X. Ne. Oj, tak myśli. Idziesz, behaj. To jest zabawa, a on ma loptu. Ja, on wychodził. Już nie ma. Już nie ma. Jaj Boże. Jaj Boże, gdzie jest Łukasz? Aha, udało. Tak opica. Ale jeho zabieram, wiesz o co? On jeho toczy. Ileż tam będzie zvuk. Jak tam są. Skолько nedal koš? Nevadí. Nikto nedal koš. Tak Lukáš sa pokúšal dať koš, ale Hrigon jak skáče po tej lopte. Hrigon jak pomaličky. A ide Sonic, jaký fikmár. Joj. Skáčajú vlasy, vieš. Sa musíme postaviť, aby sme to nejak... Daj na jeho detail. Tak viac neviem približiť. To je maximum, aha. Môže, keď si nemôžekali. To je problém. Dobre, gore. No, daj koš. Daj koš. Kde je Lukáš? Áno, tam si. Toto je jeho pohyby, to je keď zile. Na čomu skáčka po tričkou? To si bude. Čakaj, prosím postaviť, ja ich nevidím. No a čo? Ja nahrám basketbal, jak sa hraje. Jak hrajú profíci v basketbal? Nie. Jak sa hraje basketbal na našej škole? Trošku divne. Nikto nedá koš nikdy. Jo, len mi zaslania. Hej, ale on nikdy nechytí to tu. On len beží za loptou a stojí, keď je pri lopte. Áno. No a čo? Sa potom nevidno nič, chápeš? Čo? Ja? Jaj. Hej, tak ho detailne nevidím. Možno za chvíľu bude. No čo? Celovečerný film. Super, celovečerný film. Ideš. Behaj. On to nenarazil si. Hej, ne? Toto je jeho háro. Edina bene, si ricordo, dove dai? Edina bene, si ricordo. Tu z hora by trebalo na to. Nič. To musí šúkať vietor. Co? No a co? Jo, ja ho nevidím, už ho vidím. Hej, ne. Hej, ale toto je najlepšie. Každý stojí, len on uteká. Tak, kúkal je to, no.
to tam počítač a počítač. Hej, čakaj, tak vytnem zvuk, no bože. Hej, že dám to na Facebook, ne? Že jak sa hraje u nás basketbal. Ja, že odpadli komentáre, ne? Hej! Poďte na láska tu Hej, to dostať loptu. Kde je lopta, ide sa. Ide sa po loptu, tak nejde sa po loptu. A idem sa ďalej. Ja ho nevidím, už to ide. Čakaj. Áno. Co? Hej, ale jak sa vymaže zvuk? A ja nemám také na upravovanie videa. Hej. Iba keby si normálne poslala to video, ja by sa vymazala, no? No. By som ti to znovu poslala. No vidíš, dobrý nápad. Ale ináč to není, jak keby sa hral furt. To není jak hranie basketbalu. Čo je, tu je? Lebo ja nenatáčam loptu. Keď som natáčala loptu, to nepoviem. Zameraj sa na niekoho iného. No ale teraz sa na loptu zamerám. Kde je lopta? Nie, zameraj sa na... To je vlastne. A tak dobre, no. Ani bať, lebo potom nič nevidím. Už ideme? Tak ideme. A toto je koniec. To je koniec všetkého. Ahoj, je to.